Napriek tomu, že sa pôst praktikuje od nepamäti, väčšina z nás dnes žije v predstave, že je nebezpečný. Mýty o pôste počúvame tak často, až ich považujeme za absolútne nevyvrátiteľné. Medzi tie bežne tradované patria nasledujúce. Pôst spomaluje metabolizmus. Počas pôstu spalujeme svalovú hmotu. Pôst znižuje glukózu v krvi na nebezpečnú úroveň. Pôst končí prejedaním. Pôst pripravuje telo o živiny. Aj keď boli tieto mýty už dávno vyvrátené, stále v spoločnosti kolujú. Väčšina ľudí si myslí, že pôst je škodlivý. Pritom opak je pravdou. Pôst má na naše zdravie veľké množstvo pozitívnych dopadov. V tomto videu sa pozrieme na mýtus číslo 2. Behom pôstu spalujeme svalovú hmotu. Ďalší pretrvávajúci mýtus tvrdí, že sa počas pôstu spalujú svaly. Pokiaľ nieme, telo údajne začne ako zdroj energie ihneď využívať svaly. V skutočnosti to nie je pravda. Ľudské telo sa vyvinulo tak, aby prežilo obdobia pôstu. Energiu z potravy si ukladáme ako tuk a ten potom využívame ako palivo, keď je jedla nedostatok. Na druhú stranu, svaly ostanú zachované dovtedy, kým telesný tuk nepoklesne natoľko, že telo nemá už žiadnu inú voľbu, než spalovať svaly. To nastane až keď nám telesný tuk poklesne pod 4%. Len pre porovnanie, vrcholoví maratónci majú približne 8% telesného tuku. Keby sme si bez jedla nedokázali udržať svaly a spalovať tuk, tak by sme ako druh príliš dlho neprežili. Takmer všetci savci túto schopnosť majú. Štúdie, zaoberajúce sa pôstom, vykonané za reálnych podmienok ukazujú, že obavy zo straty svalovej hmoty sú z veľkej časti zbytočné. V štúdii, v ktorej sa 70 dní vykonával pôst každý druhý deň, znížil telesnú váhu o 6%, ale objem tuku poklesol o 11%. Svalová a kostná hmota ostala zachovaná. Takže, skôr než by sa mali svaly spalovať, naše telo s nimi začne šetriť. Na rozdiel od tuku, svaly sú funkčné tkanivá, ktoré majú mnoho využití. Preto sú pre naše prežitie veľmi cenné. Spalovať svaly na energiu je podobné ako skladovať drevo na kúrenie a potom, keď sa ochladí, narúbať pohovku a spáliť radšej tú. V skutočnosti je pôst jedným z najsilnejších podnetov pre vylučovanie rastového hormónu, ktorého zvýšená hladina pomáha telu udržať si svalovú a kostnú hmotu. Netreba však zabúdať na to najpodstatnejšie. Nárast alebo strata svalov je primárne ovplyvňovaná cvičením. Takže ak sa bojíš, že prídeš o svaly, tak jednoducho cvič viac. Nedostatok cvičenia zas vedie k svalovej atrofii. Pretože zas logicky, na čo by telo držalo svaly, ktoré nepoužíva. Dôležité ale je uvedomiť si, že krátkodobý pôst s tým nemá nič spoločné. Jacuzzi, tam sú Belianske Tatry. Thank you.